Výrobní linka na nový typ malého motocyklu Pioneer, nyní Yabu 05 v Povážské Bystrici, nám toho moc neprozradila. A tak, abychom se o tomto novém stroji dozvěděli co nejvíce, nechali jsme si ho postavit ve zkráceném termínu. Dozvěděli jsme se, že má oskutrávanou karoserii, výkon motoru zvýšený na 3 koňské síly a na obou kolech zlepšené pérování. Všechna tato zlepšení se uplatní hlavně v terénní jízdě. A i když je nová Yaba 05 stavěná pro 2 osoby, uveze jich více. Ale tohle raději neskoušejte, to naše předpisy jezdcům nedovolují. Ak chcete lacno a rýchlo cestovať, nemusíte náhodne zastavovať motoristov. Považské strojárne Národný podnik v Považskej Bystrici vyrobili celý rad vkusných a účelných motocyklov. Stretnete sa s nimi nielen u nás, ale na cestách celého sveta. Vývoj a nová technika vynútili si, tak ako v mnohých iných odvetviach po určitom čase, aj zmenu koncepcie známeho motocykla Pioneer. Konštruktéri závodu navrhli nový typ pre 2 osoby. Považské strojárne, Národný podnik v Považskej Bystrici, sú na Slovensku jediným závodom, ktorý vyrába motocykle a pracujúci motocyklové výroby, ktorá je rozdelená do 3 cechov, majú snahu, aby z ich výrobného pásu vychádzali čo najlepšie aj nové Yaby 05. O tom svedčí konečne aj to, že niekoľko 100 kusov z prvých sérií už vyexpedovali do zahraničia aj na kapitalistické trhy. Pracujú tu väčšinou mladí, z ktorých mnohí súťažia o titul Brigáda socialistickej práce. Tento nový typ konštrukčne a výrobne celý pripravili v považských strojárniach. Čím sa líši tento nový typ od predchádzajúceho pioniera, opýtali sme sa vedúceho servisnej služby súdruha Šporera. Predovšetkým tým, že ho možno použiť pre jazdu vo dvoch. Je celý skutrovaný, skutrovanie zaisťuje dokonalú ochranu nôh, jazdca pred blatom a vetrom a možno na ňom jazdiť v každom druhu obleku tak muži ako i ženy. Výkon motora bol zvýšený z 2,2 konskej sily na 3 konskej sily, dosiahol sa to mimo iné zvýšenie kompresného pomeru a použitím nového karburátora. Palivová nádrž bola premiestnená pod zadné sedlo, a jej obsah bol zvýšený z 3 litrov na 5,5 litra. Odpruženie zadného kolesa je zaistené kyvnou vidlicou a dvoma hydraulickými tlmičmi. Vzhľadom na zvýšené zaťaženie 160 kg dvoma osobami boli zvolené aj silnejšie pneumatiky, ktoré sú vzájomne vymeniteľné. Motor má 3 prevodové stupne a dosahuje pri zaťažení jednou osobou rýchlo 60 km a pri zaťažení dvoma osobami 50 km. A rýchlosti sa nateraz radia tak, ako u klasických motocyklov, teda jednička hore, dvojka a trojka dolu. Pre pohodlie jazdca je na prednom kryte rámu umiestnený odklopiteľný háčik, na ktorý možno zavesiť aktovku alebo menšiu nákupnú tašku. Pod týmto krytom je jej schránka na náradie. Nový typ Yaba 05 si už za krátky čas získal veľkú popularitu. Objavuje sa na našich cestách ako pomocník a dobrý priateľ pracujúcich a mládeže. Už vyše pol milióna takýchto motocyklov Yaba 05
a 100 000 skútrov vyrobili pracovníci považských strojární v Považskej Bystrici. Manety, pioniere a Tatrany sa z týchto skúšobných valcov rozbehli nielen na naše cesty, ale aj do mnohých krajín na celom svete. V týchto dňoch pripravujú v Považskej Bystrici ďalšie 10 000 motocyklov Java 05. Bude to prvá zásielka týchto strojov do Maďarskej ľudovej republiky. S ich expedíciou začnú už na budúci týždeň.